S bojovými športami som začala ešte na Ukrajine. Začala som s jiu-jitsu, trénovala, všetko bolo OK. Potom došla sem na Slovensko, také, že iba na dovolenku, na 2 týždne. Došla sem, začala v začiatku trénovať iba jiu-jitsu. A potom v jeden moment Janko a Ríško povedali, či nechcem vyskúšať aj MMA. Ja taká, dobre, skúsime to. Ale takže sami bojové športy ja som chcela robiť ešte z detska. Keď som mala som 5 rokov, uvidela som v telke, ako zápasať ženy i už od 5 rokov som chcela bojovať, ale moja rodina nechcela to, dali ju na balet. Ja som bývala od 8 rokov do 15, ja som bývala v Bielorusku s maminou a potom došla ako na dovolenku k otcu, tam si zostala na Ukrajine. Presne som si vymenila celý život. Začala trénovať, venovať sa športu, ja som úplne bola na tomu zbláznená, ja musela trénovať stále, nemohla som prestať. Ja som není ja bez MMA i bez bojových športov. Radšej zomrem. Keď on ti vyjde, tak je to ešte lepšie, že vieš si ho pritiahnuť tu. Lebo vtedy, v tej situácii, on vie robiť iba to. Nedá sa chytiť hlava, nedá sa poriadne udrieť. Ty ho máš tu a tvoje nohy absolútne nekontroluje a vtedy vieš to vymostovať a ísť tu. Z Ukrajiny som odišla nie, že kvôli vojne. Tam, kde ja bývam, chvála Bohu, nebombardujú. Bolo to také, že začala sa vojna. Všetko bolo zatvorené. Otec môj v tento moment ešte býval na Slovensku i moja mamina, môj otec zvolil mi, že prosím ťa, dojde aspoň na 2 týždne. Pozrieme sa, čo sa bude ďalej dejeť, bo to bolo také, že prvé 2 týždne ty si nerozumel, čo sa deje. To bolo také, že ja mám šťastie, že ja bývam v Užgorode, to úplne pri hranici so Slovenskom, takže ja bola spokojná, ja hovorila rodine, že nebude žiadnych problém, tu neletia rakety, ja som v pohode, ale videla, že oni sa o mne bájali. Takže som odišla iba tak, že na 2 týždne už by rodina bola v kľude. Tak som došla na 2 týždne, potom začala som tu trénovať, taká dobre, ešte 2 týždne pobudem. Strašne ťažko je nájsť takú ženu, ktorá sa tak obetuje pre MMA ako ona. Musela odísť zo svojej krajiny a teraz všetko dala, úplne celú kartu na MMA, napriek tomu, že pracuje. Keď som došla, mala dokonca 3 práce a počas toho stíhala stále. Není som zvyknutá k tomu, že niekto sa mňa stará, že dajú mi peniaze, takže som riešila, že musím si nájsť tu na Slovensku prácu. Tak čo budem robiť, že neviem ani po slovensky, ani po anglicky. Ja som došla taká, že ani ahoj, ani hello. Došla som na nejaký závod. Chvála Bohu, že mala som šťastie, že robím teraz takú prácu, že není ťažká fyzicky. Iba to, že 3 zmieny, ranná, poobeda, nočná, to je trošku ťažké na spánok. Musím starať sa o sebe stále, ale mne to vôbec nevadí. Ja môžem trénovať každý deň. Trénujem, spím, konec. Práca. Závod vyrába autosedačky a ja ich kontrolujem. Ja vizuálny kontrol, technický kontrol, ja odpovedná za predaj tých sedačok. Keď ja neuvidím nejakú chybu, vizuálnu alebo funkčnú, ja budem odpovedná za tú chybu, bo ja tú sedačku predala. V jiu-jitsu mám blue belt, takže jiu-jitsu to je moja láska, to je môj vzduch. Ale keď som začala robiť aj MMA, trošku už začínam viac aj na postoj dávať nejaký tlak, aj jasné, že na stenu. Stena to je moja druhá láska. Janko mňa veľa vecí naučil i ja z toho fakt, že šťastná. Ja mám rada všetko v MMA. Jej najsilnejšia stránka je určite jej srdce. Posledný zápas, ktorý mala, prehrávala celý zápas a vyhrala 30 sekúnd do konca. Pozor na ten armbar, toto by mohlo výjsť, má to tam naozaj veľmi hlboko chytené. A je 27 sekúnd pred koncom naozaj prehratého zápasu. Samozrejme, veľká stránka je aj grappling a hra na zemi, pretože ona do Spartakusu prišla s tým, že je to iba jiu-jitserka. A až som ju ja prehovoril na to, aby to skúsila a ostala pri tom a spravila dobre. Ja mám také, že každý krát, že dám sa v zápase na 100%, potom alebo Janko, alebo Ríško nenosí na rukách, kvôli tomu, že sa nemôžem postaviť ani z klietky. Takže som taká. Ja mám rada tento šport, mám rada tento život, aký mám. A ešte študujem na Ukrajine, to som zabudla povedať. Teraz študujem na magistra, skončujem už. Učím sa na učiteľa, ale s deťmi, akí majú zdravotné problémy, také ako autisty, downy.
Takže dúfam, že sa mi podarí tento školu skončiť a potom by som chcela potvrdiť tento diplom na Slovensku. Ja som chcela pomáhať ľuďom. Videla som veľa takých detí a v rodine, ale ďalká rodina, mala tiež také decko. Niekedy mi hovorili, či by si nechcela začať trénovať deti. Ja hovorím, že chcela by som. A jedna mamina bola taká, že mala také decko a ja som nevedela, ako s tým deckom musím komunikovať. Ja nechcela som spraviť chybu s tým deckom, že by spraviť mu zle. Ako ja môžem zobrať decko, za kým nemôžem, neviem, ako mám ho učiť. I kvôli tomu si rozmýšľam, tak musím sa tomu naučiť, keď môžem niekedy, keď skončím kariéru so športom, nejakých tak 50 rokov, začnem trénovať, tak chcela by som brať aj takých detí. Rozumiem, že zostanem sa na Slovensku kvôli športu, kvôli tréningám, kvôli Spartakusu. Ja od Spartakusa neodídem, pokud oni nevyhodia, to je určite, ale Ukrajinu milujem, to je môj dom, to stále bude môj dom, to nikdy sa nezabudne, tá moja babka, môj detko. Mám ich strašne rada, tieto dva ľudia pre mňa robili celý život maximálne všetko. Oni vo mňa veria v môj šport. Takže vojna to je smrť, to je bolesť, to je strach. Každá vojna je zlo. Musí byť mír. Ľudia chcú žiť, chcú dýchať, chcú niečo robiť. Je to ťažké. Chlapi idú bojovať. Veľa chlapov idú bojovať, aj takých, s takými ja trénovala. S tými, čo som chodila na kempy z jiu-jitsu, poznám takých, akí tam zomreli. Aj takých sú veľa. I ja nemôžem to vysvetliť slovami, to sa nevysvetlí. Ty máš taký pocit, že prečo to sa deje. Čo zaslúžila Ukrajina, už by toľko ľudí zomreli. Iba to môžem povedať. Vojna to je zlé. Každá vojna je zlé. To toľko toho zla daje sa na tie vojny, toľko tých peniazí idú na tie vojny, na túto zbroju, na to, čo sa deje. Ľudia zomerajú i na tom je koniec. Skončí sa to tak, že každý bude mať nejakú bolesť v sebe. A zamiesto bolesti ja by nesla iba dobro tento svet. Do zápasu budem nastupovať s chuťou, s radosťou, so Spartakusom a s Ukrajinou v srdci. Dám do toho všetko, ako vždy.